Čau ľudia, moje meno je Tom a ja vás vítam u nového videa. Tentokrát máme video zo série o foľovníku opäť po dvoch týždňoch. Na začiatok sa pozrieme, aká je tu teplota. Takže máme tu. Neviem, ako tento feťák zaostruje, takže vy to asi nemáte nič, ale je tu 33 stupňov takmer. A začneme tuto od horiek. Takže uhorky od minulého videa ešte narastli pohodne. Uhorku nevidím teda žiadnu takú na odtrhnutí, ale je tam jedna taká väčšia. A čo je tu taká novinka, tak sú tu vyrastené melóny. Musím ho nájsť najskôr. A už ho aj vidím tuto. Normálne je melón veľký. Takže paráda. Ďalej sa pozrieme, kam asi. Kam sme sa mohli pozrieť ešte toto. Tu je ďalší melón, to je z inej odrody. A ešte taký veľký hen tam niekde, ale tam je ťažký prístup. Šalaty, tie moc nenarastli ani. Aj to neviem, čo je týchto kelímkoch. Pozrieme sa sem na petrolenovú ňa, tá už vyrástla celkom dosť. Sem tá pažička, tá iba o niečo, pokiaľ to je pažička. To ani len netuším. No a poďme teraz ku paprikám. Tých je celkom dosť, treba povedať. A počujem tu čmeláka, no. Tam je dosť čmelákov opäť. Pozaj dosť. Čo to je jedna odroda papriky. To je zase ďalšia odroda papriky. Netuším, čo je jaká. Musím priznať. Tuto už sú karfioly, už celkom vyrástli. A tu je taká zmutovaná rajčina, celkom zmutovaná. A už tu začínajú sa červenáť rajčiny, pozerám. Už je dosť taký červená učica, takže ja by som si urobil fotku nejak potom, po tomto videu a to bude aj názov videa, že červenajúce sa rajčiny, alebo tak nejak. No. Foľovník už sme si celkom aj prešli. Cibiky už sú tu neniž. A sú, čo by neboli, tam vzadu sú ešte nejaké. Už povalané. A ja myslím, že môžeme ísť pozrieť aj mimo foliovníka. Aby som sa trošku schladil, pretože je tam celkom teplo. Možno ste si všimli, že je tu o mnoho menej malín. Z toho dôvodu, že tie suché, čo už moc nerodili, sa dali odtiaľ to preč. A už začali egrešie dozrievať, no už sú aj dozreté. Tam ste videli jeden. Tuto sú takisto rajčatá. Tu sú papriky. Celkom dobre rastú na to, že je tu vonku. Tuto je už taká ľahšia paprika. A tuto sú ďalšie maliny. Wow. Už obrovitánske strapce, hrozná. Ja viem, že to nepatrí do tejto série, tak ale aby malo toto video aj nejakú dĺžku. Preca. Aj tu je toho nejako menej, pozerám. Sa mi to nepáči, že je toho tak málo. Vadí. To je niečo, buď broskyňa, alebo má nektarinka, áno. OK. Ešte sa pozrieme na papizón, ktorý sme mohli vidieť aj v minulom videu, ako narastol. Ale keď už sme to tak pozrieme aj tuto na túto peknú veľkú skalku. To je celkom pekné, tu je trála a už aj marhule. Sú jedlé. Toto je figa. Áno, to je figa. A tuto je hurimi kaki, neviem či to poznáte, ale taký oranžový plod býva iba na jeseň. A tuto je za chvíľku zrelá marhula. Aj toto už za chvíľku, tam sú ďalšie maliny. Malo to aj dva plody, ale tie odpadli. Takže stihne nič. A pozrieme sa ešte sem na bazén. A blížime sa k partizónu. Hen tomu partizóny už sa tiež nejaké trhali. Tuto sa im do talenia primiešal že vraj okrasný partizón. No. A tie takisto pekne narastli. Hen tam vo foliovníku ste si mohli všimnúť. A ja som si to všimol až teraz, prizná sa, že už tam nie sú tu partizóny, už pravdepodobne ich utrhali, alebo čo, netuším. No, ešte sme utňali tie stonky a tam už je partizón, tam je pekná kvecina.
Čas, ja hodu, že nič. Už dokvitli. To je rajčina. To je hruška. Tam sú rajčiny a tam je, neviem čo. To je ešte ďalšia skalka, pozrieme sa aj na tú. Tak toto nebude video v fóliu, no bude. Ale bude to tak zmixované aj z iného z iných miest. A rozmýšľal som, že potom, už keď bude foliovník taký, nazviem to vyhnutý, že už tam nič nebude, tak by som urobil také video, že ako to postupne rastlo. A tak by som vlastne z každého videa dal nejaké zábery z toho foliovníka. Tak to vyzerá tá tyč. Už je trošku viac rozkvitnutá, ktorý rozkvitnutá hrdzavá. To je tento. A aké je to teplo pre Boha živého, koľko? Maj zabol. 33, to nie až tak teplo. OK. Tak my už si tu nemáme ani... A čo by neboli patizóny? Čo by neboli? Čo som tu za... Som to ani nevšimol. Takže sú tu ešte stále, to som blbosť povedal. Tie vyzerajú takto. A ja už by som sa s vami pre toto video aj rozlúčil. Takže tak. Pokiaľ sa vám video páčilo, určite hodnoťte lajkom. Napíšte do komentára, či sa vám páčilo, čo sa vám páčilo, čo sa vám nepáčilo. Ako vždy. Lúčim sa s vami a čau.